Môžeme ju vydávať, alebo videli sme ju na televíznych obrazovkách. B je správne. Vydali? Vydali. Áno. Čiže nevydáme, ale vydali. Hlasateľka by to mohla byť. Môže to byť niečo medzi moderátorom, hlasateľom, niečo, čo to povolanie narába s hlasom? Áno, s hlasom. Dobre. Dá sa povedať, že je hlasateľka naša dáma? Nie. Nie, tak, ale čo je moderátorka potom? Aha. Ale mali sme ju možnosť vydávať, teda na televíznej obrazovke, ale už je to často. naozaj minulosť? Ako bavíme sa, chalani, o tom, že už nevydávame? Podľa mňa Vládko sa o tom baví. Vládko, povedz nám to, objasni nám to, lebo nám to pomôže veľa. To, čo Michal dedukuje, je správne. Takže dáma, ktorá je u nás ako tajný host, sa teda už aktuálne neobjavuje na obrazovkách televíznych ako moderátorka? Áno. Čo ale nevylučuje, že by sa mohla živiť ako moderátorka. Presne tak. Je to plnohodnotná moderátorka. Mohla by byť moderátorka v rádiu, mohla by byť... No áno, ak ju nevidíme fyzicky pritom, tak je to len rádio. Môže to byť podcast nejaký, okej, nie, ale... Nie, no môžeme ju nevidieť na televíznych obrazovkách, ale môže robiť sálové veci. Môže to byť rádio. Pracuje v rádiu nejako? Áno. V rádiu. Mne tak napadlo, že minule to bol Mravec. Či tu nie je Petra? Že, no. Či tu nie je Petra Bernasovská? Že či náhodou tu nebol aj jej manžel pred nejakým časom u nás ako hostajný? Nemusím sa aj pýtať, viem to. Bol. Tak ale s tvojou pamäťou, Vlado. Bol. Nebolo to tak dávno ešte. Vlado, opýtaj sa, že či bola s Vladom kolegyňa. Bola Petra s Vladom kolegyňa? My sme boli kolegyňa. Už teraz sa aj zasmiali. My sme sa minuli už, ale... S tebou nie? Nie. No takto, má prezývku, tak ju všetci v rádiu poznali ju všetci ako Dalilu. Áno. A preto je nám všetkým absolútne jasné, že tu dnes sedí Petra Bernasovská. Presne tak. Peťka, ahoj. Stále krásna, šarmantná, stále mimoriadne úspešná moderátorka Petra. Mnohí to neviete a mnohí si ešte pamätáte na Dalilu Bernasovskú. Nebudem sa pýtať, prečo to vzniklo, alebo to už je také. Inak prečo? A to sú tie veci, ktoré sa pýtajú niektorých ľudí. Tak ako Emila Horváta sa pýtali vždy, že dokedy bude mladší. Mm-hmm. Ako môjho kolegu ranného sa pýtajú, že prečo je junior. A takisto, akože... Áno, lebo vždy má niekto prezývku, tak sa to tradovalo. Iba mne ju Tibor Hlista nedovolil. Ja keď som tam prišiel, prosto som musel byť iba Vlado. A neprekáže mi to. Mám ti pripomenúť tvoju prezývku? Mám mu pripomenúť ja jeho prezývku? Skús, či to vieš. Ale páreček, no tak... Jasné. Dobre, bol som párek z Trnavy chvíľu, ale nebolo to také známe ako Mravec, ako Dalila, ako mnohé iné hviezdy, ako Arieli a čo ja viem. Ale to boli naozaj že veľmi silné mená. Ale ešte ja si pamätám, keď sme hovorili o tej televíznej obrazovke, ty si naozaj hviezdila jeden čas extrémne. Teraz je toho trošičku pomenej, ale na teba ľudia nekričali, že Dalila, ale bzkali proste. Presne, ako hovoríš, lebo som moderovala reláciu, ktorá sa volala, že bz. A ja som chodila po ulici tak ako na iných, že pán primár, a neviem čo, na hercov, tak na mňa bz. Tak som si užila. Prosím ťa, doteraz sa to s tebou, dúfam, že áno, doteraz sa to so mnou ťaha, odvtedy som usilovná ako včelička. Usilovná ako včelička a usilovná ako ranné vtáče, lebo teraz moderuješ ranné vysielania v rádiu pri dvoch deťoch. O, tak to už sú také deti, že sú dospelejšie, než my si myslia. Mm-hmm. Takže to už sa to dá, o to nejde. Deti myslia, áno. Ale Marcel stále vie, ja si už len pamätám, matne, že ranné vysielanie je spojené so skorým vstávaním. Toto všetko zvládaš? No tak musíš. Ja, však si to pamätáš, tak vieš. No my mladí to zvládame ešte. Už keď budem staršia, tak to bude horšie. Nie je problém ranné vstávanie, ale ja som musel chodiť skoro spať a teraz si predstav, že dobre, moja žena to zvládala, ale ty máš dve deti, ktoré ťa chcú aj skoro ráno, alebo teda ráno, a ktoré ťa potrebujú aj večer. Ja mám dobrého muža. To viem. Ktorý sa ráno o deti postará. Ale on hovoril, ja si tak rád pospím, ja to nechám na Dalilu celé. Nie, on ráno pekne zobudza deti, on urobí raňajky, urobí desiatu, urobí obed deťom, aby nejedli v školskej jedálni. Wow. Ohoho. Až potom leží na gauči. Keď prídem domov ja. Kde je tvoja láska k vareniu? Presunulo sa to na Mravca, alebo máš čas na ešte niekedy uvariť? Mám čas, ale nemám priestor, pretože Mravec ma nechce pustiť do kuchyne. On si ju už pre seba celú tak, takže rezervoval a on veľmi rád varí, pre neho je to relax. A varí denne.
To znamená, že keď on ide na prechádzku so psom, tak ja využijem tých 20 minút a rýchlo niečo navarím alebo upečiem. Ale inak fakt, že nemám šancu. Mravček, prepáč, pozdravujem ťa, chutí to výborne, ale niekedy by si tam mohol pustiť. Lebo ja sa len tak ukážem v kuchyni, že idem niečo zahodiť alebo niečo si zobrať a už mrz. A zase tu zavadzia nejaká šena. Sa prihlásite bez servitky obidvaja, proti sebe budete. Vy by ste boli inak. No. A to by som brala. Naozaj by ste ešte nehovorili, lebo sa ti to môže splniť. To viem, o čom môže hovorím. Peti, než ešte vyjdeš z tohto štúdia, už dramaturg ti visí na krku ako kliešť. Vieš, to je... Ja pečiem a varím ešte dokonca aj k nám do Dobrého rána, keď máme niekedy vysielanie. Tak lebo aj Zdenka sa niekedy ona stará. Hej? Uh-huh. A vám prinesie? Prinášal sem tam, prinesie koláčiky, no jasné. Normálne akože torty, cheesecakey nosím, slané, potom všelijaké také, splnené všelijakými sírmi. Takže Ríšo Dedek je spokojný moderátor pri tebe? Myslím si, že môže byť. On si dá dvakrát vždy. A schválne, ten tvoj ranný rituál, kedy ty vstávaš ráno? 3:45. Pochvál sa ty. Ja som toto robil tiež 15 rokov. Vieš čo, ja som tak v podstate, dá sa povedať, od detstva. Ja si pamätám, už keď som chodila do školy, tak ja som večer o 9:00 pri televízore vždy zaspala a ráno som vstávala, ráno som sa učila. Takže to mám dodnes. Prenáša sa to do života, no tak je to. To je súrne. Do koho života, podľa toho? A do svojho určite. To je súrne, fakt. Ja musím ísť na vecko. Ale už dlho, on musí. To je fakt súrne. Sorry, mrzí ma to. To je fakt súrne. Jaj! Váže? A ja? Ty si mu donesla tie koláčiky od Mravca? Nie som možná. Najhoršie je, že čím viac sa približuješ k vecku, tým viac ti treba. A my sme... Daleka, nemoj sa, nebude to teraz téma namiesto tvojho. Ja len budem zaujímať, či to môžeme stihol. Môžeme to rozviesť, to je... pretože ja poznám výťahový syndrom. To je to? To je to, že nastúpiš do výťahu, stlačíš svoje číslo po schodia a v tom momente nevydržíš. Tak, a to už máš dve po schodia, pred tým už máš kroky Františka Janečka. Nie, to už čupíš, to už čupíš na zemi. No. Ale nemá to niekto ešte... náhradné nohavice 32 na 34? Nie. 34 a 32 pre Mariana. Je prípad, keď už sa blížiš k výťahu, iba sa modlíš. To je témička, čo s tým si nepočítala? Že nie, ale sa... veľmi ma to baví, môžeme pokračovať. Keď sa blížiš k výťahu a veríš tomu, že je na prízemí, že nebudeš musieť čakať, kým príde, a ty to stlačíš a v zápäti, ako dávaš palec, sa to tlačidlo rozzelenie, rozfarbí sa, to znamená, niekto ťa predbehol. A samozrejme, má čas, aby si naložil veci. Jasné. Znesia sa dolu do garáži, má čas, aby si vyložil veci. Potom ťa niekto opäť predbehne, je to na štvrtá. Keď to príde k tebe... Keď to príde k tebe, dvere sa otvoria, ty chceš rýchlo vstúpiť a tie dvere sa zatvoria skôr, než sa stihneš. To... Mariana, ahoj! Ahoj! Čakali sme na teba, spomínali sme. Teraz už som pripravený počúvať každé slovíčko. Neviem, či viete, ja mám tiež taký rituál ranný. A dnes ráno som ho nejak nestihol. Veľmi sa ospravedlňujem naozaj. Tak ale to si dosť dlho vydržal, nie si až taký starý. Prosím ťa, vrátim sa k jednej téme, ktorá ma fakt zaujíma, lebo ty si teraz hovorila Mravček, prepáč, kde Mravček, tam Mravček. Vy sa doma tak oslovujete? On je pre teba Mravček stále? Áno, lebo ja som ho tak spoznala ako Mravca a mne bolo zrazu hlúpe, keď som sa vydala za neho mu hovoriť inak. Tak ostal Mravec, keď je dobrý, tak Mravček. A dcery pred kamerami Mravček. Dcery mu hovoria Mravček, alebo si dovolia povedať tatino? Tatino si dovolia niekedy. A niekedy aj ja. A on tebe hovorí Dalilka, alebo si Petruška stále? Petruška. Pre ňa. A Petruška, to sme radi, lebo toto ti pristane. Petruška Bernasovská, náš tajný host. Peti, ďakujem. Ďakujem za pozvanie. A ďakujeme samozrejme aj vám za to, že ste sledovali Inkognito. Verím, že sa vám páčilo. Vidíme sa na budúce. Krásny večer. Hráš teraz volejbal aj ty? Hrám profesionálne, vieš, koľko golov som dal. Ja si myslím, že ty si brankár volejbalový. Marcel je veľmi zlatý chlapec, hlavne keď lozi po skalách. Lach, do dúr, lach, lach, dúr. Lach, lach, lach. Chcel by som takú menšiu fujaru. Fujalele. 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 A ty skazíš, lelele, tanovec. Kde ste mali sústredenie? My Baden-Baden. A vy? My Dudin-Dudince.